Výstavbe či prestavbe ešte ani zďaleka nebol koniec. Už v septembri 2009 sa okrem zvončeka na vyučovanie rozozvučali vŕtačky, flexky, kladivá a zbíjačky. Začína sa rekonštrukcia základnej školy. Chodil som na ten nešťastný starý pojt možno 20 rokov. A vedel by mi to dosvedčiť aj určite pán starosta, aj možno vedúci prevádzkárne, že vždy som ich presvedčal, že treba jednoducho s týmto pojdom na čo robiť a že treba ho využiť na vybudovanie tried. Dokonca sme 10 rokov šetrili peniaze na to, že ak by sme to nevedeli urobiť z iných prostriedkov, tak by sme to urobili z vlastných zdrojov. Mali sme našetrených celkom peknú sumu peňazí na ten pojd. Z jakého dôvodu? V prvom rade strecha potrebovala rekonštrukciu, pretože už bola deravá, prefukovalo už cez ňu. A po druhé, demografická krivka nám ukazovala, že počet detí nám v Lendaku pribúda a že skôr či neskôr budeme musieť riešiť otázku zase, kde tých žiakov vychovať a vzdelávať. Počas rekonštrukcie bola kompletne dokončená výmena okien, zateplilo sa a zrekonštruovala sa fasáda. Na prístavbe bola urobená nová vonkajšia drenáž a izolácia. Kompletne bola vymenená elektroinštalácia, vymenená zvislá kanalizácia. Ďalej boli zrekonštruované WC a zdravotechnika. Bola vymenená podlaha a osvetlenie, všetky miestnosti boli napojené na internetovú sieť a celá budova školy bola vymaľovaná. My na prvom stupni sme vyučovali v náročných podmienkach. Učili sme aj popoludne, aj dopoludňa. A všade bol hluk, prach. Mali sme obmedzené možnosti chodiť von pred školu na telesnú výchovu. Ale veľmi sme sa tešili, kedy škola bude vynovená a už nebudeme musieť chodiť popoludne do školy alebo vyučovať vo vedľajšej budove bývalej reštaurácii. Zvládli sme to, už teraz len na to spomíname a vydržali sme to. No za plnej prevádzky školy si pamätám, že práve vyrezávali do horného stropu otvory na schodište, ktoré malo viesť do podkrovia a bolo to veľmi hlučné, práchu bolo veľa a v podstate sme tak sa trošku aj báli, že ako to bude, či sa nestane nejaký úraz. Celá škola bola, všade bolo lešenie, chodili poza okná, tak deti mali z toho trošku aj srandu. Realizácia výstavby školy sa nezaobišla bez hluku, tak ako každá výstavba alebo prestavba či rodinného domu. Žili sme v prostredí hlučnom, ale museli sme nejako to absolvovať. Na rekonštrukciu školy si spomínam veľmi živo. Dodnes mi v pamäti utkvela jedna situácia, kedy som vyučoval hodinu v jazykovom laboratóriu číslo 1 a mali sme listening, čiže posluch, a školníci vŕtali, zbíjali a teda tá hodina absolútne nebola efektná, takže sme nepočuli nič. Najväčšou zmenou bola nadstavba školy, kde bola odstránená stará strecha, postavené podkrovie s novým zastrešením a prepojením so starou budovou dvoma novými schodišťami. Pamätám si, chodili sme po obede do školy, takže hodiny boli skrátené. Stavba domu a stavebné stroje bola taká téma, ktorá deti zaujíma. A ich hlavne zaujímal tu na jeden obrovský stroj, bol to žeriav, ktorý pomáhal pri stavbe strechy. Takže to bolo pre nich niečo také wow. V tom období, kedy sa robila prestavba, som mala štvrtákov. Učili sme sa po obede, učili sme sa na dolnej chodbe v starej budove. Čiže ten taký hlavný ruch, ktorý bol do obedu, my sme nezažívali. Zažívali sme akurát taký ruch, že sme na chodbách stretli už tých robotníkov, veľa prachu a samozrejme deti všetko zaujímalo a sledovali, čo sa deje okolo, ako sa tu pohybujú rôzne stroje. Keď sa realizovala nadstavba tejto budovy, tak v prvom rade chcem povedať, že to bolo ťažké nielen pre učiteľov, ale aj pre žiakov, vôbec pre všetkých zamestnancov. Nadstavba školy, tak to bolo také zaujímavé obdobie, že asi to také obdobie môže byť len raz za život. A teraz, keď sa na to spomeniem, tak normálne žasne uvažujem, že
ako sme to mohli takto prežiť, zvládnuť, že by sa niečo nejaké také pritrafilo nepríjemné, bez problémov sme fungovali a dalo sa, hej. Vo vzniknutých priestoroch tak vzniká 11 učební, 4 WC a 2 kabinety. V dvoch učebniach sa zriadili jazykové laboratória pre výučbu cudzích jazykov a dve počítačové učebne na vyučovanie informatiky. Tým bola odstránená dvojzmennosť a škola uvoľnila priestory bývalej reštaurácie pre základnú umeleckú školu. Nadstavba bola ukončená v auguste 2010. Stavba trvala asi od začiatku novembra do apríla zhruba. No a každý predpokladal, že v tom čase jednoducho bude zima, bude mráz, že jednoducho sa to zhodí, že nebude pršať. Na 10. decembra prišiel taký lejak, že keď začalo pršať tu akurát nad tou úžľabinou, tak my sme v noci tu na ešte s Jankom bratom dobehli, lebo my sme to poprikrývali, ale to nebola šanta. V tej úžľabine to všetko tieklo. My už keď sme tu prišli ráno o pol siedmej, pani upratovačky tu behali s vedrami a lamentovali, že koľko vody, a dobehol už o šiestej, tu bol aj riaditeľ a videl, no voda tiekla po schodoch. A potom prišli také mrazy, že sme nerobili v januári až okolo 17. alebo kedy. No nedalo sa robiť také, taká zima bola. Ťažko, pretože keď sú mrazy do minus 20, tak aj to drevo tak stuhne, že aj tie klince, keď sa tam do toho nabíjali, tak neišli. Hej. Ono bolo zmrznuté, to drevo. Hej. Pamätám si, keď prišiel pán riaditeľ na takú... Oni to chodili asi každý 2 týždne, alebo každé 3 týždne, už, alebo každý mesiac. To fakt nepamätám, bo tu ešte dlho. Ale viem, že chodili tu na pána riaditeľa so starostom. A ja som tu mal ešte, už teraz nebohol, svokra. Keď ho zbadali, tak sa takto zarazili a hovoria, že najstarší človek sa stretol s najmladším. Takže tu si musíme urobiť fotku. No a tá fotka by mala určite niekde byť. Komu sa nechce nič, zabudni na pašin a idem s... V roku 2012 škola zmenila svoje zriadenie a prešla na spojenú školu, pod ktorú patria všetky zložky základnej školy, materskej školy, základnej umeleckej školy a centra voľného času. Bola to náročná zmena predovšetkým pre ekonomické oddelenie, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Progres naberá na obrátkach vo všetkých zložkách spojenej školy. Žiaci majú pestrú paletu výberu trávenia voľného času, vyučujúci sa naďalej oboznamujú s výdobytkami vedy a techniky, aby do vyučovania vniesli nové nápady, kreativitu a inováciu. Výsledkom tejto činnosti sú popredné miesta v predmetových súťažiach, olympiádach, súťažiach športového či umeleckého charakteru. Poslednú desaťročnicu teda uzatvoríme najväčšími úspechmi našich žiakov pod vedením vyučujúcich, ktorí vo svojich žiakoch hľadajú talenty, ktoré sa im snažia pomáhať rozvíjať. A tak zaznamenávame výrazné úspechy celej školy, družstiev či jednotlivcov, čím zvyšujeme renomé školy. Naším spoločným úsilím sme dvakrát získali dve druhé miesta v celoslovenskej súťaži realizovanej pri príležitosti Medzinárodného dňa školských knižníc. Na predpísaných témach pracovali všetci žiaci školy pod vedením svojich vyučujúcich.
Ocenenia nám odovzdávali zástupcovia Ministerstva školstva Slovenskej republiky v Univerzitnej knižnici v Bratislave, kde sme naše projekty prezentovali širokej verejnosti. V oblasti športu sa nám darilo vo všetkých jeho zložkách. V okrese Kežmarok sme 4 roky po sebe získali titul za najšportovejšiu školu. Vo všetkých športoch sme postúpili na krajské kolá a v niektorých disciplínach aj na celoslovenské. Medzi najväčšie celoslovenské úspechy patrí 4. miesto v basketbale dievčat, ktoré sa konalo v Košiciach. Klasickou disciplínou je futbal. Naši futbalisti získali titul majstra východoslovenskej oblasti. Postupne sa rozbiehal aj volejbal. V trojkovom volejbale v Trenčíne v roku 2018 sme obsadili pekné 4. miesto, následne v roku 2019 v štvorkovom volejbale v Novom meste nad Váhom dievčatá získali 5. miesto. V roku 2018 družstvo dievčat postúpilo na celoštátne kolo v cespoľnom behu. S vybudovaním atletickej dráhy sme začali získavať úspechy aj v atletike. Medzi najvýraznejšie disciplíny patrí vrch guľov. Okrem toho sme zabojovali v krajských kolách vo vybíjanej, badmintone či šachu. Organizovali sme pre žiakov lyžiarske a plavecké výcviky, dopravnú výchovu, účelové cvičenia a zapájali sme sa do rôznych projektov, napríklad Zober loptu, nie drogy. A posledných 10 rokov, 1. júlový týždeň, patril našej školskej olympiáde. Vo vedomostných súťažiach sa meno základnej školy Lendak spomínalo vo všetkých súťažných kategóriách. Za posledných 10 rokov sme úspechy zaznamenali v olympiáde zo slovenského jazyka, v ktorej sme okrem úspešných riešiteľov dvakrát obsadili 2. miesta v okresných kolách. V matematickej olympiáde a pythagoriáde sú naši žiaci vždy úspešnými riešiteľmi. Umiestnenia sme zaznamenali aj na okresných kolách a za posledné 2 roky sa nám podarilo prebojovať aj do krajských kôl. Zastavila nás však pandémia. Veľmi dobre sa orientujeme v oblasti biológie, čoho dôkazom sú prvenstvá v okresných kolách biologickej olympiády a veľmi pekné umiestnenia v krajských kolách. V diepisnej olympiáde sme sa tiež viackrát prebojovali do krajských kôl, no v tomto školskom roku sme dosiahli historický úspech. Stali sme sa najlepšími v Slovenskej republike obsadením 1. miesta v celoslovenskom kole. Ani v geografickej olympiáde nezaostávame. Tiež sme dosiahli métu celoslovenského kola, no víťazstvá nám patria predovšetkým v okresných a krajských kolách. Po niekoľkoročnom snažení a krásnych postupoch z dekanátneho kola na diecézne kolo v biblickej olympiáde sa tento rok podarilo obsadiť 1. priečku
celoslovenského kola. Stala sa tiež historickým momentom našej školy. Aj v rámci chémie sme dosiahli v okresných kolách veľmi pekné umiestnenia a tento školský rok sme získali krásne prvé miesto, čím sme si vybojovali vstupenku do krajského kola, v ktorom sme sa vôbec nestratili. Samozrejme, nezabúdame na zdokonaľovanie sa v cudzích jazykoch, či už je to nemecký alebo anglický jazyk. V anglických olympiádach okresných kôl sme za posledné 10 ročie stále umiestnení v prvej peťke. Prevládajú druhé miesta a v tomto školskom roku dokonca prvé v dvoch kategóriách. Veľmi pekné umiestnenia máme aj na kraji. Nie je novinkou, že predmet nemecký jazyk sa v našej škole vyučuje ako druhý cudzí jazyk. To však nič nemení na tom, že aj v nemeckom jazyku sa škole darí. V umeleckej oblasti sme taktiež nezaostávali. Súťažné práce sme zasielali do viacerých výtvarných súťaží, z ktorých sme si pozbierali pekné vecné odmeny. Dominantné postavenie máme v umeleckom prednese poézie a prózy. Recitačné súťaže sa realizujú až 4-krát ročne s rôznym žánrovým zameraním. Najväčší úspech sme zaznamenali v prednese kresťanskej poézie a prózy a slovo bolo u Boha. 3-krát sme zvíťazili v krajskom kole a zároveň postúpili na celoslovenské kolo. Za slepá závisť, Bisterka za Zulity. Či nemám priateľov ozaj úprimných, len smutok v duši, z neistoty ukrytý. 2/3 miesta v krajskom kole nám patria v súťaži Hviezdoslavov Kubín. Víťazstvo v okresnom kole s postupom do krajského kola sme zaznamenali aj v prednese slovenských povestí Šaliansky Maťko. V hudobnej oblasti má zastúpenie súťažmi z Bábika, ktorá nám priniesla niekoľko úspechov. Darí sa nám obsadzovať prvé pozície aj v súťažiach Slávici z Lavice, Belianský Slávik či Slávik Slovenska. Počas posledných 10 rokov nás navštívili rôzne známe osobnosti. Spevák Martin Harich a Kolárovci, ktorí spríjemnili žiakom Deň detí. Rodák Ján Budzák prezentoval vážnu hudbu, Gabriela Futová nám porozprávala o svojej knižnej tvorbe. Rok čo rok, vynikajúcimi výsledkami a aktívnou činnosťou vyučujúcich a žiakov prekračujeme vlastné hranice úspechov. Prechádzame do vyššieho levelu. Nastavujeme si latku, pozeráme sa stále dopredu a snažíme sa zlepšovať. Na štartovacej čiare stoja prváci a víťaznú pásku pretínajú deviataci. Všetci so svojím balíčkom, ktorý si naplňali počas 9 rokov. Odchádzajú aj vyučujúci, ktorí v našej škole zanechávajú stopu svojho pôsobenia. Medzi nich patrí aj bývalý pán riaditeľ školy Ľubomír Mačko. Po vianočných prázdninách v roku 2018 sa konala rozlúčka, ktorá začala ďakovnou svätou omšou, pokračovala osobným poďakovaním občanov Lendaku a zamestnancov školy. Slzy sa tisnú do očí, pán riaditeľ ide na dôchodok. Mnoho síl venoval práci, mnoho času strávil medzi nami. Prešli mu pod rukami mnohí žiaci, učil aj našich otcov i naše mami. Dnes máme len jeden cieľ, povedať vám vďaka, vážený pán riaditeľ.
O chvíľu sa budeme s ostatnými lúčiť aj my a každý z nás sa poberie vlastnou cestou, na ktorej nikdy nezabudneme, akým výborným riaditeľom, učiteľom i človekom ste, čomu všetkému ste nás za 9 rokov priučili a aké hodnotné skúsenosti ste nám odovzdali. Myslím, že to vystihol, nie? Spoznal by som sa. No, ďakujem veľmi pekne. Nečakal som, že takto pekne sa so mnou rozlúčite. No, čo k tým rokom, čo som tu strávil, hľadám len krátkosti. Som rád, že som mohol byť pri tom, ako sa za tých 40 rokov táto škola menila. Menila sa k lepšiemu, až dosiahla naozaj tú úroveň, ktorú máme dnes. A môžem povedať, že som hrdý, že som mohol pôsobiť na tejto škole s týmto učiteľským kolektívom, ktorý tu dnes je, a s takými žiakmi, ako na tejto škole sú. Vedenia školy sa ujala doktorka Mária Budzáková, ktorá sa stala majiteľou symbolickej obrovskej ceruzky, ktorou už v nasledujúcom školskom roku začala pasovať za žiakov školy prvákov. Pani riaditeľka v škole pôsobí od roku 1989 a je svedkom jej progresu. Svojou organizačnou činnosťou veľkou mierou prispela k jej napredovaniu už ako učiteľka, vedúca detského divadelného súboru Gašparko či ako zástupkyňa školy. V radoch svojich zamestnancov má ľudí, ktorých sama formovala. Ako učiteľka slovenského jazyka pestuje u žiakov lásku k materinskému jazyku. Ako vedúca detského divadelného súboru Gašparko vytvára u žiakov pozitívny vzťah ku kultúre a umeniu. A ako riaditeľka školy riadi celý systém organizačných zložiek spojenej školy. Po A10. Tak ani jedna nemala pravdu. Už 60 rokov prechádzajú bránou školy žiaci, učitelia, rodičia, nepedagogickí zamestnanci, návštevy, školitelia, kontroly. Škola rastie, a to nie len počtom žiakov a zamestnancov, ale predovšetkým duchom. Škola sa modernizuje a prispôsobuje sa aktuálnym požiadavkám. Vítam sa v 1313, keď do Lendaru prišla rehoľa strážku Jeruzalemský do Šarického smedovania. Na, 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 na. Narastajú úspechy žiakov, ktorí nemajú problém presadiť sa a zvyšujú renomé školy vo všetkých kútoch Slovenska a v šírom svete. Jej história je vytvorená ľuďmi, ktorí ňou prechádzali. Jej históriu tvoríme my. Aj tak sme stále prajeli, stále tými smýtajeli. List za listom zaplňame kroniku školy a zaznamenávame udalosti, ktorými je poznačená. Nech sa aj tento deň zapíše ako deň plný krásnych spomienok, deň stretnutia priateľov a vrúcnych prianí. Pozdravujem všetkých učiteľov aj žiakov Spojenej školy v Lendaku. V týchto dňoch oslavuje vaša škola okrúhle 60. výročie od odovzdania novej budovy. Aj keď túto školu navštevovali vaši rodičia, aj starí rodičia, dnes by ju asi nespoznali. Škola odtedy prešla veľkými zmenami, renováciami aj modernizáciou. Pribudli počítačové učebne, ihrisko či atletická dráha. Základ školy ale zostáva aj po rokoch stále rovnaký. Tým je vychovať múdrych a šikovných mladých ľudí, ktorí sa uchytia v živote a splnia si svoje sny. A budú tak aj dobrou vizitkou pre svojich učiteľov a aj rodičov. Držím vám, žiakom, žiačkám, učiteľom a učiteľkám Spojenej školy v Lendaku palce. Želám vám veľa chuti do učenia a dúfam, že vaša škola bude aj naďalej takto napredovať a bude každým dňom modernejšia a lepšia.
veľmi sme chceli popriať, aby sa im dobre učilo tým našim žiakom, mladým, našim vnúčatám, že by mali dobrých učiteľov, dobré vedenie, riaditeľa, zastupcu. Ja by som si prijala, že by naši žiaci mali v úcte učiteľov, lebo ten učiteľ je druhý ako rodiče, mama alebo otec. Do budúcna, no lenže aby tam bolo viac miest, aby tie žiaci sa všetky tam pomestili, bo isto, že nie. Máme deti veľmi vzdelané i múdre, aby to len naďalej tak vydržalo. No. A trpezlivosť učiteľkom s tými deťmi. Chcel by som popriať mojej, našej a vašej škole všetko najlepšie, všetko dobré, veľa pekných zážitkov, takých, akých som mal aj ja, veľa dobrých kolegov, takých, akých som mal aj ja v Lendaku, a aby aj naďalej sa tá škola šplhala vyššie a vyššie, čo sa týka kvality, aby o ňoj bolo počuť ešte viac. Škola je jednoducho, že by vydržala čo najdlhšie, aby bolo čím menej investícií do toho, pretože bolo to určite neskutočne náročné aj drahé. A stalo to aj kopu fyzických aj psychických síl. Takže hlavne nech slúži na to, na čo bola postavená.